pre tvorový spev na Slovensku, doktorka umenia Olga Vidická zvolená.
tieto ženské jazyky zradovali.
Oh.
Podnikať
Rada San Pietro. Thank you.
celý stajzek, malou kráčame, dvou kráčame, môj pán. Ježiš môže, spolu nech nám zostáva láska. Oto svetlo od Anonima. Ďalšia skladba bude od Anonima Svieta. Posledná tradicionálna práhovi. Predstaví sa vám ženský spevácky zbor Letofúry. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Povídajú, že porodíš syna,
Zemnička. Postupne sa ich činnosť rozšírila aj na organizovanie rôznych kultúrno-spoločenských podujatí a aj o oblasť kultúry. Takže dnes ešte zaznie v podaní dámového zboru Kampana, zaznie v skladbe Laso Halmoš, Jubila Tedeo, eucharistický hymnus Boží dar, francúzska pieseň Čaro lásky,
výborných učeniach získal aj zlaté pásmo. Zbor na krajskom premiére spevácky zborov Dramová pieseň bol ocenený zlatým pásmom. Za úspešnú prácu a reprezentáciu mesta bola spevackému zboru Melodia udelená cena mesta Pirakovo ako aj cena za rozvoj novohradskej kultúry. Repertoár zboru je rôznorodný. Pozostáva na skladbe sakrálnych i do skladbe svetových klasikov. Čo si pre nás dnes Melodia pripravila? Bude to ľudová pieseň Gloria, Orlando di Lasso, Domine Deus, Charles Cunot, Kyrie, Kodaj Sousa, Adventi Benek, Charles Cunot, od Sola Solidaris Hostia, a Ferenc Karáčovi N. Teda vianočná pieseň. Predstaví sa nám ženský spevácky zbor Melodia.
Bratský zbor pri kostole svätého Cyrila a metoda Polta registruje o farnosti od vzniku v roku 1997. Členská základňa zboru sa však od tej doby rôzne zmenila. Učinkovanie telesa je takže výlučne orientované na liturgiu a preto je tomu prispôsobený aj jeho repertoár. Okrem slávnosti sme i mohli pri liturgických slávniach po farskom kostole zbor spolupráci s ďalšími telesami siatka
Všetci svoje dvoria, vítaj Jezu Kriste, Synu.
odvedené výkony za zájstvo, ktorý ste nám pripravili. A prajem vám veľa zdravia, veľa tvorivých síl do ďalších vedeckých práce. Dirigentom prajem veľa trpezlivosti, zboristom veľa vytrvalosti, pri nácvikovnom skladie, aby nám aj naďalej krásnym spevom rozdávali radosť a približovali lokálne hudobné umenie. Ďakujem všetkým vám, aj divákom, ktorí ste dnes prišli počuť našich prvákov a dúfam, že sme všetci spolu na to strávili naozaj príjemné a dnešné popoludnie.